pomôž si sám, rýchlo, jednoducho a efektívne. V tomto dieli si povieme, ako si rýchlo pomôcť pri bolesti kolena. Tu na rozhodujúce, akým štýlom sa chytáte za koleno, keď vás bolí. Sú tri rôzne druhy bolesti kolena. Buď sa chytám veľko plošne z prednej strany na koleno, alebo sa chytám za určitú časť. Po prípade sa chytám pod koleno. V tomto dieli si povieme, ako si pomôcť, keď ma bolí koleno týmto štýlom. 90% týchto bolestí pochádza z jablčka, čiže si ukážeme, ako si uvoľniť štruktúry okolo jablčka, aby to jablčko neabsorbovalo takú tú kompresiu, ktorá vyvoláva tú bolesť. To sú tie typické bolesti, keď dlho sedíte v kancli alebo tak, vstanete a musíte sa poriadne rozhýbať, aby to koleno začalo byť vlastne schopné nejakého pohybu a nejakej záťaže. Napríklad aj bolesti pri chôdze dole schodami zapríčinuje primárne problém v tejto oblasti jablčka. Primárne si uvoľníme všetky štruktúry okolo toho jablčka a budeme to kombinovať s pohybom. Čiže začneme hore a budeme tú celú štruktúru tej koži rolovať smerom hore, naťahovať a budeme to koleno ohýbať a vystierať. Veľko, uhni, aby bolo vidno. Ohýbať a vystierať. Toto robíme prakticky vlastne dookola celého toho kolena. Samozrejme vždy ťaháme tú kožu smerom od jablčka preč. Keď nahmatáte nejaký bod, ktorý je vlastne citlivejší alebo ktorý trošku tak visí ako keby, tak tam môžete kľudne zostať a poprehýbať to. Vždy pracujeme smerom od jablčka. Čiže ďalším cvikom bude vlastne znižiť vlastne ťah predného stehného svalu na jablčko. Tento cvik treba prevádzať dole na kolenách. Tí, ktorí majú obmedzenejšiu pohyblivosť, ináč video na pohyblivosť dáme ešte, môžu kľudne si pod členky a pod koleno dať zrolovanú deku, aby nemuseli ísť do toho pohybu tak ďaleko ako ja. Dá sa to prevádzať obojstranne alebo jednostranne. Ja to ukážem obojstranne. Základom celého triku je sa zúci na pety a otestovať, či už vlastne teraz mám nejaký ťah v týchto stehných svaloch. Jak nie, tak budem musieť ísť s telom viacej dozadu a hľadám vlastne určitú polohu, kde cítim ťah smerom z bedra priamo čiaro dole smerom ku kolenu. Koleno samo o sebe by nemalo bolieť, máme ten byť ťah orientovaný vpredu. Jak nájdem polohu, predňa to je asi v tejto časti, kde to ťahá, tak s nej zostanem. Snažím sa trošku napnúť brušné svaly, aby som nepadal tunak krížami do prehnutia a nebolo ma chrbát potom. Jak nájdem to miesto, sa snažím absolútne všetko uvoľniť, pátnuť zadok dole a nechám účinkovať tento, povedzme, sprejčík. Ďalší cvik bude veľmi ťažký, čiže dávajte si pred ňom veľmi pozor, nemusíte ho opakovať veľmi veľa krát, stačí fakt tá komfortná zóna, musím to opakovať, toto si sa treba zapamätať, všetko v tej polohe, aby to pre vás bolo komfortné. Budeme vyťahovať a súčasne posilovať ten sval a koleno na tej strane, kde ma bolí. Vyzerá to asi tak, že sa vždy pridržal na jednej strane, lebo sa zlakol. Aby som bol lepšie stabilizovaný, s jednou nohou spravím výpad dopredu, s druhou zostanem dozadu, respektíve vzadu. Dávam pozor na to, aby tie bedrá ukazovali vpred, aby sa nebol v rotácii. Už v tejto polohe budem cítiť mierne ťah smerom z bedra dole a vykonávam v komfortnej zóne pohyb smerom dole a hore. Vidíte, ja to tiež nerobím moc nízko. Snažím sa zostať v polohe hore a dole, kde je ten ťah orientovaný tu. Troška sa môže stať, že to budete cítiť aj v oblasti jablčka. Nezlaknite sa z toho, tú koleno treba posiliť. Vykonávam to maximálne 5-6 krát prvýkrát, aby som otestoval, jak sa mi darí. Samozrejme, môžem aj vymeniť nohy a robiť to na druhej strane. Cieľom celého je cítiť tú zadnú nohu. To telo je spriamené, aby sme dostali ten ťah na tú zadnú nohu.
Keď budem môcť predklonený, necítim to tak moc. Ja si dávam pozor, aby som si napol tie brúšne svaly, aby som necítil ten chrbát. Zopakujem to 3-4 krát za sebou. Tento cvik je veľmi ťažký, čiže počet opakovaní si napasujte na seba. Ďalší cvik bude vlastne na zvýšenie ťahu tých zadných svalov stehna, aby sa vyrovnala tá relácia ťahu v rámci kolena. Vyzerá to asi tak, je to tiež dosť ťažké, čiže tiež tie opakovania napasujem na to, koľko zvládam. Že pety o šírke bedier položím na podložku, môže to byť aj fidlo, pak tá ináč. Sú mierne ohnuté, tak aby ma koleno nebolelo. A dvíham zadok hore a snažím sa napínať vlastne tie zadné stehenné svaly. Súčasne týmto posúvam trošku zadok, samozrejme je to veľmi dobrý cvik aj na chrbát. Prevádzam to toľkokrát, koľko zvládam. Ten ťah musí zostať v rámci zadných stehenných svalov bez bolesti vpredu. Tento kanál sa volá jednoduchá fyzioterapia, čiže týto cviky sa týkajú problémov jednoduchých v rámci kolenného kĺbu. Ako náhle by ste niečo cítili, že vám to nerobí dobre, nerobte to. Keby ste mali nejaký špecifický problém, môžete kľudne dole do komentu napísať, čo sa to týka. Skúsim vám tie cviky naoptimalizovať, v prípade pridať nejaké iné. Nezabudnite kliknúť na odber, aby ste boli informovaní o ďalších novinkách.